Mirko Porvazník už zapriahol Miška, už sa dostal na úroveň druhého kváta. Vy samozrejme povzbudiť môžete. Pomôcť nesmie, ale publikum môže oceniť, môže povzbudiť. Dva kváty. Predsa len ten terén je mierne do kopca. Ale vidíte, Mirko Porvazník upokojí Miška, poťapká ho a ide ešte skúsiť ďalej. Časový limit na túto disciplínu, ako som predtým hovoril, sú 2 minúty. Ale pohol ešte tie 2 kváty, krásny kúsok. A je to riadny záber. Ale má na to ten koník. Krásne, dostali sme sa až na úroveň 3 kvátov. Pripijeme ešte aj 3. Samozrejme, rozhodca sleduje čas. Čas formálne upozorní, keď sa to bude krátiť. No čo, rozhýbe to ešte Mišo, ale 3 kváty. Ešte pol minúty má Mišo na to, aby ukázal, či pohne aj 3 kváty. Miško trošku prekročil botník. Posledné sekundy. Do boku, dobre. Tak, časový limit vypršal, ale Mišo použil 3 kváty. To si naozaj zaslúži počať. A Erik sa nám oprel do prvého kváta. Zatiaľ bez akéhokoľvek zaváhania sme sa dostali k druhému kvátu a ideme skúšať ďalej. Krásne, aj 2 kváty idú hladúčko. Erik má chuť. Už sme na úrovni 3. kváta. Taká chuť, okolo sa Erik rozpíla, to je obdivuhodné naozaj. Erik! Tak ten koň na šrodaku má. To slova obdivuhodné. Tak, upokojíme Erika, času máme ešte dosť. Erik! Zatiaľ polovica časového limitu uplynula. A koniec dráhy je na dole. Erik! Oddychnúť, máš čas. A teraz. Erik! Lista! Ale nezmáku. Posledný 15 sekúnd a posledný večer. Je to tam! Erik prešiel 3 kvátmi svojou dráhou. Fantastický výkon. Bez problémov hladúčko. Času je dosť, trošku necháme vydýchnuť koníkovi. Tak, a sme pri 3. kváte. Tak jeden kvát nám ostal vypriahnutý.
Dobre. Ja, nerušaj, Matro. Jožko Borický je vedomý. Ja! Ani ho nepripínal. Vystav ja! Ja dálaj! Dobre. Tak. Dobre. Nám išlo len o to, aby sa aj kadet dostal čo najďalej s týmto dvoma klásmi. Tak môžeme... Tak a Banky, ktorého vedie Jožko Bratko z Matiašky, už je pri druhom kláte. Ale Banky sa tiež snaží, má chuť. Už sme pri treťom kláte. Bandy! Ice! Bando! Hojď. Bandy! Žina! Robiš! Vyšte! Bandy! Hojď. Vyšte! Bando! Vydali! Ice! Dalej! Ko sa to snaží rozhýbať zo strany na stranu. Hojďte! Bandy, kurva! Ice! Vyšte! Bandy, vyšte! Vydali! Vyšte! Bandy! Hojď! Vydali! Bandy, vyšte! Vyše kubíka surového dreva za tým koníkom. Je čo ťahať. Tak, radšej upokojiť ho. Bandy, vyšte! Hojď! Vydali! Bando! Ide! Dalej! Ale Banky zaberá! Už len vidieť tú chuť toho koníka. Vydali! Bandy! Vyšte! Bandy! Hojďte! Bandy, hojďte! Bandy! Vydali vás som! Vyšte! Bandy! Jo! Hojďte! Jo! Ide! Bandy, Ale hojďte! vidíte, neseká až tak veľmi Bandy. Chce sa Vydali! zaprieť. Bandy, vyšte! Ale je to váha. Jo! Bando! Vydali! Bandy, hojďte! Vydali! Bando! Vydali! Vyšte! Jo! Tak, nechal vydýchnuť na poslednú sekundičku. Ešte koníky potiahli. Takže Jožko Bratko a Banky. No a len čo rozhodcovia zmerajú vzdialenosť a traktor nám sunie kláky na miesto. Startovať do tejto druhej disciplíny. A stalo sa v tejto chvíli. Bandy úplne v pohode, ide pre druhý klás. Jej! Kurňa! Pas tam ty máš! Bandy! Dobre, Bandy sa nám dostal na úroveň tretieho kláta. No ideme! Jebaj! Samozrejme, len treba dávať pozor, aby klad neostal na mieste. Banďo, ide! Hojďta! Ide, Bandy! Ide! Nastal čas. Tak, aj toto je gesto furmana, ktorý má rád svoje koníky. Nepotreboval ani celý časový limit. Miško Rabajda videl, že Bandy má chuť ťahať, nesklamal ho. Povedal si, nebude ho trápiť ani celé 2 minúty. Toto sú gestá furmanov, ktorí majú naozaj radi svoje koníky. Toto je súťaž, tu nejde naozaj o výkon v lese. Vystartoval. Tam sa zatiaľ bez problémov na úroveň druhého kláta. Vydať, jej! Santa! Jej!
je! Santa sa snaží zaberať. Jej! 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 Tak sme sa prepracovali na úroveň tretieho koláča. Pri tejto disciplíne sa snažím... Jej! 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 Tak, opäť nádherné športové gesto. Bolo vidieť, že ten Santa mal chuť oprieť sa, potiahol tie dva klasy, vyskúšali sme aj tretí. Preto samozrejme potlesk aj pre Jožka a Luka. A Vizír bez svojho otárania sa pustil do tých kladov. Está bien! ¡Chica! ¡Ya! ¡Chica! Prvým to šlo hladko, pre druhým a teda Vizír Kyčore. A navyše sa nám to stalo to, že Vizír nám vybehol z dráhy, mal prešľap. Tým pádom nemohol pokračovať v tejto súťaži. Napriek tomu môžeme odprevadiť Jožka Burika potleskom. Jožka bratka Pejo bude vyštartovať. Pejo vyštartoval s prvým klákom. A Pejo sa opiera už do dvoch klátov. A ide to. İşte bir hay. Yo, Peyo, paso. Hoita. Yura hoita. Yo, Peyo. İşte Peyo, paso. İşte işte. Polovica to čus vypršala, ale už ťahá Pejo tri kláty. Daj to trošku. Surho, hoita. Peyo. Yo. İşte Peyo, hoita. Dalej. Peyo, işte paso. İşte na. Hoj. Pejo. Yo. Pejo, paso. Skôr podávanie po centimetroch, ale ide to. Víš, hoj. Pejo, hojta. Yo. Jožko sa snaží ešte pozbierať centimetry. Ještě dalej. Hojta, Pejo, hojte mám. Hojte. Jo, dalej, Pejo. Ještě, Pejo. Jo, dalej, paso. Jo, víš. Hoj, jo. Pejo. Jo, dalej. Pejo. Jo, dalej. Koniec! Jožko bratko s Pejom sa dostal veľmi ďaleko z kláky. Tak, patrí mu ten potlesk. Hojte, Pejo. Pejo, hoj. Prvý ste. Pejko. Na mieste, aby mohol vyskúšať Kuba. Janko Suško, Forman z celej nad Cirochov, sa rozbehol do silovej disciplíny. Kuba. Tak Kuba si dovolí dobre, že nie celolomy z dolná klasa. Kuba! Ide! Jo! Kubi, je na nej. Jo! Ide dalej, kurva! Jo! Janko Suško ako uradujúci majster Slovenska určite patrí medzi favoritov tejto súťaže. Je na nej.
aj keď sme to dnes niekoľkokrát hovorili, toto už sa nedá hovoriť o vážnej súťaži, je to rozlúčka so sezónou. Jo! Výstav, jo! Jo! Uvík! Iček, Rucafu! Jo! Jo! Výstav! Jo, daj! Jo! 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 Jo, daj, hoď! Jo! Uvík! Erik Modra! Tak, Janko upokojí, poťapka. Ide! Výstav! Ale poď má predsedník zabrať. Uva! Výstavky, jo! Ja na nej! Uvo! Ide, krucafix! Jo! 30 sekúnd. Jo! Jo! Ja na nej! Výstav! Jo! Jo! Ešte! Jo! Ešte na nej, Marky! Jo! Ja na nej, čo? Jo! Ešte raz! Ešte! Ešte raz! Výstav, jo! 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 Ja na nej! Hop! Tak, časový limit vypršal. Takže aj Janko Tuško sa dostal zatiaľ na hranicu centimetrov dielí, aby postupil do druhého kola. Ale tak obdivuhodný výkon. A zaslúžený potlesk pre neho. Tak a Santos nám začal ťahať. A Ferko Alex ide pre tretíkrát. Trošku pauzičky si musel dožičiť Santos. Ale ty dva klaty mal. Istá! Tak, bez väčších problémov sme sa dostali na úroveň tretieho klata. No a teraz či bude mať Santos náladu zaprieť sa do všetkých troch klatov. Jo! Jo! Santos! Hojta! Hojta! Je! Je! Santos! Je! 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 Santos! Je! Hojta! Je! Hojta! Je! Jo! Jo! Istá! Je! Je! Hojta! Je! Santos! Je! Je! Tie klaty sa podávajú centimetr po centimetriku. Je! Santos! Je! Jo! Ist! Je! Je! Santos! Jo! To ten? Je! Jo! Je! Afine, jak příklady. Hojta! Je! Je! Jo! Posledná štvrť minúta pre Ferka a Luka a pre Santosa. Je! Jo! Santos! Jo! To už aj čas. Tak, ani Ferko a Luk už nevyužil tie posledné sekundy, ale potlesk si zaslúži. A Janko Pehanec nám už tiež vyštartoval na túto druhú disciplínu, kde hrá najsilnejšieho koníka. Janko Pehanec došikoval sem princa.
vlastne teraz ukazuje svoje sile a že ju naozaj má, vidíte sami, s trvaklátmi a ešte má hádam ani minútu prejde. Princ je vidieť, že má obrovskú chuť. Teraz prešla minútka, čiže ešte 1 minúta pre Janka Pehaniča a Princa. A posledné metre. Ale ťažko je odhadovať aj naozaj nie o sile toho koníka. Niekedy už tá dráha, že prešlo pár koníkov, môže sa stať vyšúchaná, ale paradoxne môže to viacej lepiť. Čiže tých faktorov, ktoré ovplyvňujú tú disciplínu, je veľmi veľa. Ale opiera sa ten Princ. Ešte má chuť. Meter ostal zhruba na to, aby Janko Pehanič postupil do toho druhého kola. Každý kúsok má. Tak teraz som zvedavý. Prešiel to Janko Pehanič. Alebo sa bude merať. Toto uhol to nebolo som na 100% vidieť. Ale každopádne veľký potlesk pre Janka Pehaniča. Doslova centimetre pred koncom dráhy. Ten ešte ide preveriť silu svojho koníka. Šarko sa nám teraz opiera do týchto ťažkých klátov. Už sme na úrovni 3 klátov. Uvidíme, či sa podarí Petrovi prejsť celú dráhu. Ide, kurva! Ide, Karlo!